Záhadná smrť v bazéne. Vy si myslíte, že by som ho zabila takto hlúpo? Ste bývalá reprezentantka v športovej streľbe. Odhalí premyslenú vraždu. Čak ten plavčík len predstieral, že pozeral porno. Tá vaša teória je fakt dosť komplikovaná. Stopy vedú nie len Gajnštajnovi. Ukradli mi zošity s mojimi výpočtami. Ale až do ďalekej Číny. Zistí mi tam u vás, kto je toto. A vidíš, že náš tady 1,5 miliardy? Nová komediálna krimiséria. Ako ste spokojní s prácou Polície Slovenskej republiky? No! Einstein. Už v nedeľu o 20:35 na Jojke.